digitálnej sfére. Ja už seba vítam Martina Kleibla, ktorý sa veľmi intenzívne a veľmi dobrovoľne venuje obnove tých malieb, ktoré v Petržalke, ktorá oslavila 50 rokov svojho výročia výstavby, estetickému formátu bočných stien, nakoľko viete, že tie murály, ktoré proste sú malované po celom Slovensku, sú mojou obľúbenou témou a práve tento človek je ten, ktorý sa tej Petržalke venuje najviac, za čo ho naozaj obdivujem. A budeme sa venovať tým témam, ktoré spočívajú tým malbám vymalovaným počas socializmu, alebo niektorí tomu hovoria komunizmus, ale to nevadí. Každopádne sú to krásne estetické diela, ktoré zanikli obnovou fasád na bytových domoch a práve táto odvaha tohto srdca, tohto človeka spočíva v tom, aby vznikli opäť. Aj nie je ich málo, takže na úvod by som sa opýtal, že čo ťa k tomu viac menej viedlo? No ja sa tej Petržalke a umeniu v verejnom priestore Petržalky venujem už nejakú tú dobu, nejakých tých viac ako 10 rokov. A v podstate je to taká moja srdcovka, to umenie vo verejnom priestore. Vyštudoval som fotografiu na Vysokej škole výtvarných umení, od malička som bol nejak vedený k umeniu a ten výskum Petržalky komplexne, čomu sa venujem už dlhé roky, tak najviac ma to umenie vo verejnom priestore zaujíma, preto sa venujem aj tomuto. Prečo práve Petržalka? Nie je to niekde v Ružinove, alebo niekde vo Vajnoroch, alebo niekde inde? Petržalka je taká najviac v tomto umení zdatná, že prečo práve Petržalka? No, Petržalka preto, lebo som sa tam narodil, žijem tam od malička, od narodenia až do dnes. Takže z toho dôvodu nemám dôvod riešiť iné štvrte. A ono to vzniklo na Vysokej škole výtvarných umení, keď som študoval, že som si zobral za svoju tému tú Petržalku a odtedy sa jej držím a tie projekty stále, jeden prinesie druhý, tretí, štvrtý a už som sa to tak zamotal, že už není cesty ani odtiaľ nejak vycúvať, ale mňa to veľmi baví, lebo je tam stále čo objavovať. Je nejaký rozdiel medzi tými starými, akože keď vidím aj tento plagát, to krásne nádherné diela, ktoré vznikli počas starých čias, tie nové diela, ktoré vznikajú, keď ich porovnáš, tak ako sa pozeráš na tie nové oproti tým, ktoré sú pre teba viac menej ako staršie zaujímavé, lebo máš veľkú tendenciu ich renovovať? Ja to tak ani neberiem. Ja tieto veci beriem ako súčasť, že boli vybudované ako súčasť sídliska, lebo boli vlastne budované ako taká doestetizácia toho nehumánneho panelového sídliska, preto sa to všetko toto aj robilo, že sa to prostredie okrašľovalo. A potom tie veci nejak začali zanikať a mňa hnevalo to, že ľudia si to nejak nevšímajú, že ich to nejak ani netankujú, ani nevedia, že čo tam majú, čo tam bolo. A keď tie veci začali miznúť, tak môžem povedať, že keby nebolo mňa, tak sa na to zabudne a nikoho to netrápi naďalej, ale ja sa snažím o to, aby tie veci, ktoré tam boli plánované a ktoré tam mali svoje miesto, aby sa tam dostali naspäť. Čiže je to taká nejaká orientačný zmysel, lebo ja keď idem po Petržalke niekedy, tak si všimnem, že vidím túto stenu, viem, kde som. Vidím túto stenu, viem, kde som. A čiže ako keby fungovali ako skôr taký semafor po tej Petržalke. Čiže je to nielen krásne, ale je to ako podľa orientácie. To bola jedna z tých, ten druhý dôvod, prečo sa to robilo, že tá estetizácia toho sídliska a tieto veľké steny mali prispieť aj k lepšej orientácii. A nerobia teraz problém napríklad správcovia bytových domov, že keď potrebujete zmeniť vzhľad bytového domu, potrebujete rozhodnutie vlastníkov na polovičné väčšiny. Tam vyžaduje sa nejaká investícia. Není problém, 3 otázky. Není problém nájsť investora, nie je problém nájsť aktivitu nejakých tretích ľudí a nie je problém s vlastníkmi, ktorí v tom bytovom dome bývajú a nie je problém so stavebným úradom? No so všetkým sú problémy. No tak toto som nechcel počuť, ale... Tieto projekty sú o tom, že od začiatku do konca je nejaký problém. Od zháňania peňazí, od zháňania súhlasov. Stavebný úrad do toho nezasahuje vôbec. Tam neriešim nič so stavebným úradom. Čo je také najdôležitejšie, je presvedčiť tých vlastníkov, tú nadpolovičnú väčšinu, aby oni odsúhlasili, že môže sa to urobiť. A ja oni o tom, že to je tvoje dielo? Máš tam nejaký svoj autogram? Alebo že je to úplne jedno, stačí ti iba tá estetika? No, neviem, ja sa im snažím ukázať, čo už som urobil a keď už som urobil viac vecí, tak už je to jednoduchšie ich presviečať ako keby.
už vedia, že aha, a čo je veľmi dôležité, že ja nechcem od nich, aby niečo za to platili. Oni to majú úplne zadarmo. A kto to platí? No, ja musím zohnať na to financie. Z dotácií alebo z nejakých zbierok. Takže najdôležitejšia časť toho je, aby to tí vlastníci odsúhlasili. A posledné dve malby, teda poslednú a teraz čo idem riešiť, tak to prebehlo absolútne hladko. Bezproblémovo. Kde to bolo? Poslednú malbu sme robili v novembri minulého roku na námestí Hraničiarov a teraz začíname robiť na Blagojevovej. A ktorá je tá obľúbená? Obľúbená, tá úplne prvá, ktorú som robil v 2014, ako prvú lastovičku, pretože k nej som mal taký osobný vzťah, lebo som vyrastal vlastne v okne oproti, ja som sa na ňu od detstva pozeral, Rovňankova. Tá malba je na Osuského a ja som býval na Rovňankovej. Tam som mal detskú izbu a z tej detskej izby som sa na ňu pozeral, takže to bola taká tá moja srdcovka, ktorú som, že tu musím, to bola vlastne posledná, ktorá ostala. Ako začali všetky domy zateplovať, tak táto ostala posledná. A som si povedal, že musím ju zachrániť, musím robiť všetko. A to bolo najproblematickejšie, aj zohnať peniaze, aj presvedčiť tých ľudí. Všetko. Už čím idem ďalej, tak tým je to jednoduchšie, ten proces. Niekde treba začať, akože to je pravda. Ja akože vnímam akože tie malby, lebo aj v zlepšováku, pokiaľ máte šancu vidieť, tak z tých záverečných stránkach sa objavujú svetové murály, či sú v Singapúre, v Dubline, alebo aj v Bratislave, alebo po celom Slovensku, to je jedno. Ale sú to také novodobé, moderné kresby. Nebavíme sa o grafitách alebo tak nejak, ale naozaj, že krásne na celú stenu, ale je pravda, že keď to vychádza z nejakého historického kontextu, tak si to zaslúži viac menej, nie len ten orientačný, ale skôr estetický zmysel, takže v tomto smere aj ten mier, hej, ktorý je namalovaný, je veľmi krásny, ja si to dokonca nechám to aj tetovať na seba, lebo sa mi to naozaj páči, lebo bytovými domami som spojený a tým pádom akože je to super. Tá tvoja obľúbená akože fajn, ale keď už Petržalka oslavuje svojich 50 rokov, tak keby si mal namalovať, alebo respektíve tie staršie malby, ktoré tam sú, tak sú krásne, hej, sú úplne, že nielenže historické, ale podľa môjho názoru dávajú aj do budúcna nejaký odkaz, lebo sú futuristické. Ale teraz také niečo, keď vidíš namalované niekde, tak čo si o tom myslíš? Že je to niečo, čo je podobné tomu staršiemu, alebo je to niečo, čo je úplne odpálené? Nedá sa to porovnať, lebo tieto veci, aj celkovo umenie vo verejnom priestore v tej dobe, v 80. rokoch, vznikalo tak, že tí umelci dostali nejaké zadanie konkrétne. Dostali libreto, podľa ktorého museli ako keby reflektovať to zadanie a ho zvýtvarniť. A keď väčšinou tam vedeli to obísť, tie témy, ktoré boli nastolené, ale vždy to, malo to nejaký systém a teraz ako keby v malby, ktoré vznikajú, tak neviem, že či takýmto spôsobom... Nemá to myšlienku? Nie, to nehovorí, ja to vôbec nekritizujem, ja práve, že chcem aj do budúcna, môj záväzok je taký, že chcem obnoviť čo najviac tých malieb, ktoré sa dajú v Petržalke z tých 8. A potom je tam kopec tých fasád, ktoré sa dajú využiť práve, že poskytnúť ich súčasným umelcom alebo nejakým umelcom významným, ktorí sú ako v 60. 70. rokov z výtvarného umenia na Slovensku. Takže taká vízia, že urobiť z tej Petržalky takú galériu monumentálneho výtvarného umenia, to mám akože v merku stále. Ale najprv chcem... Čiže stále riešiš iba ty akože malby, neriešiš napríklad sochy, fontány alebo niečo? No riešim aj sochy, aj fontány, aj jednu sochu som zrekonštruoval. Tak potom to bude niekedy v inom dieli, ktorý natočíme niekedy neskôr, ale každopádne je ešte niekoľko z tých, koľko ich je 7, alebo niekde sa píše, že ich je 7, niekde ich je 8. Ty si objavil tú 8, hej, a to bola aká tá malba? No ja som dlhé roky vedel iba o 7. Lebo som ich buď poznal, alebo som mal o nich nejaké obrazové materiály. A potom zrazu sa objavil niekde iba taký záber a bola tam iba spodná časť tej fasády a bola tam tá malba na Fedinovej ulici. Tak a dlho som nevedel. Potom ja chodím robím výskum. Má to špeciálny názov tam? Radostný život, myslím, že sa volá. No a ja robím aj výskum v Slovenskom národnom archíve, tam sú zložky, kde sa dá všeličo vyskúmať. A tam som vedel, potom som sa dozvedel, že tá malba tam bola, ale fotka tam nebola. A potom vďaka Facebooku som sa po pár rokoch dopatral. Spomenul si Facebook. Dá sa niekde, keby náhodou niekoho zaujímalo, že sa dá nájsť takýto zoznam, že jednak akože
toto video bude proste publikované pre celé Slovensko, ale keby náhodou niekto mal záujem, tak vie ťa niekde konkrétne nakontaktovať, že chcel by som vedieť o tomto konkrétne viac. Áno. No, ja prevádzkujem stránku v Konduktor na Facebooku, kde mapujem a informujem o Petržalke tak celkovo. A tak potom... je to najväčšie sídlisko v strednej Európe, ne? Však akože má to do seba svoje čáro. Hej, však hovorím, že tam je stále čo objavovať a skúmať. A potom je facebooková stránka Umenie v Petržalke, kde sa venujem iba umeniu v Petržalke. Takže tam je to tak, tam by malo byť všetko, čo som doteraz vypatral. A je ešte niečo dopredu, čo akože si akože myslíš, že by to bolo nie že potenciálne objaviteľné, ale že vieš, že toto bolo tou obnovou toho bytového domu nezachované? Že viac menej, dobre, lebo každá táto malba, keď sa obnovuje, tak musí byť tou fasádou, ktorá bola obnovená v tom roku 95, keď to celé začalo, tak to proste zaniklo, hej? A ty s tou aktivitou, dobrosrdečnosťou to proste dávaš vonku najavo aj teraz, čo je veľmi dobrá aktivita. Koľko ešte potenciálne takýchto vecí je? Tých malieb, tých stien. Lebo to proste ja neviem, či som estetične úchylný alebo čo, ale mňa to proste krásne baví. A keď sa prechádzam po tej Petržalke alebo idem autom, tak to je proste brutál, keď sa človek pozrie na tú stenu, veď to má 12 poschodí a je to obrovské krásne dielo. Či náhodou to není škoda, aby takto vyzerala každá stena na bytovom dome. No, to je zase druhá vec, že dejú sa aj také veci a to sme pri tom akože modernom. Na Topolčianskej nedávno vznikla taká malba, je tam, že Topolčianska, hore napísané sú tam nejaké labute, nie labute, ale kačky, husy, bociany, potom sú tam topole, lebo Topolčianska, aj keď je Topolčian, mi až tak nemá veľa. No ale tá estetická, lebo si obyvateľe toho domu, neviem ako to celé vzniklo, si povedali, že chcú tam nejakú malbu, zaplatili si firmu, ktorá takéto veci robí, ale bez nejakého kontextu a bez nejakého zmyslu, že to nemá nejaký význam tam, ako keby je to také nekoncepčné. A keď si teraz každý dom si povie, to môže byť nebezpečné, že si povie, že my chceme tiež nejakú malbu a vymýšľa, to je niečo ako keď sa rozhoduje, že aká farebnosť bude paneláku, tak nemalo by o tom rozhodovať nejakí jednotlivci, ale ja vyzdvihujem preto tieto staré veci, lebo ten celý proces prebiehal tak, že bola nejaká komisia, ktorá to konzultovala, potom boli oslovení výtvarníci, ktorí dali návrhy, takže celé to libreto bolo vypracované, že to malo nejaký koncept. A ako náhle my vybočíme z toho konceptu, tak to môže byť nebezpečné. Preto aj do budúcna, ak by som niečo takéto riešil, tak si chcem dať záležať na tom, aby boli komisie, aby to prešlo odbornými nejakými debatami, že čo kde má byť a potom to môže to dopadnúť zle. Na druhej strane, ale je to ich majetok, je to ich bytový dom. Ak na Zvolenskej tiež spravovali bytový dom, kde je namalovaná žaba. Není možnosť, ako zabrániť tomu, aby sa tieto malby alebo tieto umelecké diela zachovali do budúcna bez toho, aby... No, ja myslím, že je. Že keby to bolo v nejakom zákone, či už by to reguloval stavebný úrad, že ak tam je umelecké dielo, tak... A nie im to náhodou niekedy úplne, že tam, kde čiernote, že im to je úplne jedno? No však práve, ale keby to bolo zakotvené niekde, v nejakom všeobecnom záväznom naredení alebo zákone, tak by to muselo prejsť tým procesom. A keď by to lebo máme napríklad komisiu diel vo verejnom priestore mesta Bratislavy, ktorá keď sa niekde ide osádzať niečo, alebo sa ide niečo... mal by sa na nich obrátiť. Keď máš staré okná v kultúrnej pamiatke, áno, to je to isté, no. Kultúrneho úradu. To je to isté. Ale my sme napríklad spravili to, že ja spolupracujem s mestskou časťou Petržalka, máme súpis všetkých umeleckých diel a sú zapísané ako pamätihodnosti. To sme minulý rok sa to zapísalo. A už nie sú chránené tie veci, nie je to národná kultúrna pamiatka, nie sú nejak zákonom chránené, ale už len je to ako pamätihodnosť, aj tie malby sú. A už má to nejaký punc, že je to niečo, čo by bolo treba zachovať. Dobre. Takže ja teraz ďakujem za rozhovor. Máš u mňa veľký obdiv, veľkú do budúcna pozitívnu správu. A budem veľmi rád, keď pôjdem po tej Petržalke a budem si stále spomínať, že toto je presne o tom, že si to spadá vyhnutý. Takže ďakujem ešte raz za rozhovor. A ja ďakujem.